Ahojte, moje meno je Miroslav a sprevádzam životnými zmenami tých, ktorí cítia, že na ne nastal čas. V tejto výzve mám rolu pútnika, ktorý kráča vpred, pozoruje a vníma podstatu vecí. Pútnik vie, že je neustále na ceste, že život je most a preto na ňom nestavia dom. Nebojí sa pravdivo pomenovať veci, ktoré vidí, lebo iba pravdivým pomenovaním sa môže správne zorientovať. A hlavne je v kontakte so svojou dušou, najpresnejším kompasom pre jeho cestu. Na toto putovanie pozývam aj vás. Nasledujúce výzvy budú o tom, ako utíšiť krik sveta okolo seba, vytvoriť si tichý priestor, kde sa dá započuť hlas svojej duše. Tento tichý priestor je potrebný, lebo duša nekričí. Pomôžu tiež ujasniť si, kam kráčam, čo je môjim cieľom. Myslím môjim naozajstným cieľom, nie cieľom niekoho iného, ktorý mi naservírovali na zlatom podnose s oblohou. A keď budem vedieť, čo je môj cieľ, mám silu odmietnúť všetko, čo sa iba tak tvári. Takže pútnici, pripravte sa na cestu, o chvíľu vyrážame.